bola úplne geniálna. Doklady máme? Ja sa budem pýtať, synáčik, už si dnes jedol? Aký si len vychudnutý. A doklady mám, pokladničné, v mobile, všetko vlastné značky, samé výhodné dobroty. Cestou k výhodnému nákupu sú výrobky značiek Coop Jednota. A navyše teraz získate zľavu 10% na ďalší nákup. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny.